Združenie Exalievov založili v roku 1999 absolventi gymnázia Jána Boska v Šaštíne. Odvtedy sa rozrástlo na viac ako 700 členov, ktorí sú sústredení v 14 strediskách po celom Slovensku. Exalievy pre Dona Boska znamenali také šírenie jeho diela, myšlienky. Spoliehal sa na nich, že v rôznych prostrediach budú zvýrazňovať to, čo on robí pre mladých a zároveň tie hodnoty, ktoré im dáva, že budú odovzdávať aj iným. Počas slávnostnej svätej omše boli do združenia odchovancov a priateľov Dona Boska prijatí 8 noví členovia. V poobedňašom programe Exalievy poprvýkrát v histórii udelili ceny Alberta Marvelliho, prvého blahoslaveného Exalieva. Toto združenie má veľmi pevné miesto v rámci salesianskej rodiny, nakoľko zachytáva všetkých, ktorí vyšli z gymnázií, zo škôl, oratórií, z farnosti. My sme sa u Salesianov naučili úžasné veci, dali nám strašne veľa a my sa v našich životoch snažíme tieto veci dávať naspäť spoločnosti. Púť ku svojim koreňom a 20. výročie vzniku združenia bude Exalievom pripomínať spoločná fotografia, ktorú na konci podujatia dostali ako malý darček. Exalievom, ktorý slavia 20. výročie, prajem, aby v duchu Don Boska šírili myšlienku viery, výchovy, budovania spravodlivej spoločnosti, aby boli tak prínosom pre svoje rodiny, ale aj pre celú verejnosť, pre cirkev.